Čauko. Mám pre teba informáciu, ktorá ti pomôže zmeniť pohľad na samého seba a na svet okolo teba. Veľa ľudí o tom nevie, ale v mozgu máme časť, ktorá sa volá Anterior Mid Cingulate Cortex. Čo je zaujímavé je, a to už bolo spracované veľa dát na ľuďoch, že človek, keď robí niečo, čo sa mu naozaj nechce, čo neznáša, čo vyslovene nemá rád, ale spraví to. Napríklad veľmi skoro ráne stávanie, alebo stane a ide si zacvičiť, ide si zabehať, zatrénovať, tak vtedy táto časť mozgu rastie, zväčšuje sa. Toto je na tom zaujímavé. Sú to pomerne nové dáta, ale je ich veľa. Táto časť mozgu je menšia u obéznych ľudí, zväčšuje sa, keď títo ľudia sú na diete, je väčšia u športovcov, je špeciálne veľká u ľudí, ktorí deklarovali, že často prekonávajú výzvy, a je veľká pri ľuďoch, ktorí sa dožili veľmi vysokého veku. Takže čím väčšia táto časť mozgu je, tým väčšiu máme nielen silu, ale aj chuť žiť. Všetky dáta navyše hovoria o tom, že tento kortex vieš vytrénovať, vieš ho zväčšiť. Aktivitami, ktoré nerad robíš, ktoré neznášaš, ale spravíš ich. Naopak, keď tieto aktivity prestaneš robiť, tak tento kortex sa ti naspäť zmenšuje. Takže skúsi aj ty všimnúť ľudí okolo seba. A sám uvidíš, alebo sama, že niektorí ľudia sú smutní, depresívni, niektorí naopak sú šťastní, veselí, darí sa im. A nie je to tak, že by im to spadlo z neba alebo niečo podobné, ale je to preto, lebo sa o to každý deň snažia. Tým, že prekonávajú samých seba, tým, že vystúpia z tej komfortnej zóny. Takže aj ty rob veci, ktoré ti robia problém spraviť a ktoré neznášaš možno až spraviť a sprav ich. A tým aj tvoj kortex, tvoja vôľa a chuť žiť bude väčšia. A ja napríklad takisto nemám rád natáčanie samého seba. Vždy, keď s manželkou alebo s deťmi sme sa išli fotiť, natáčať, tak som to nemal rád, lebo nevedel som, jak sa mám tváriť, alebo či mám sa usmievať, alebo nemám, alebo nevedel som proste. Takže aj preto robím tieto videá, mám odberateľov a keď ich budem mať 100 000, prestanem to robiť? No asi nie, ale nájdem si nejaké iné veci, ktoré neznášam robiť. Takže šírte túto informáciu a dajte like, dajte koment, dajte share, dajte odber hlavne a pomôžte aj ostatným ľuďom sa to dozvedieť.